ktorí sa dobre viete oháňať zbraňou! Neváhajte a pridajte sa k nám! Poďte pod našu zástavu a neodutujete! Sme Verdomáš! Vlčieho regimentu! Chcete získať peniaze a polis? S nami sa napakujete! Chcete sa vrátiť uvenčený slávou? S nami sa preslávite! Chcete dobre jesť a piť? S nami si užijete žranice aj chľastanice! Túžite po krásnych ženách! Budú vám povoliť pod obrovou. Ale pozom! Náš húd prešiel všetkými bojskami. A stále sme tu! To preto, lebo sme vlčí žoldieri. A vieme, ako na to! Tu som! Koľko dávate? To podľa toho, či len sojky plašíš, ale to je strieľa. Aby si nepustil do gatí, ten hladuje. Tak sa ukáž. Vy ste ten slávny vlčí húd? No a? Jaké nováce? Teraz ukáž. No? Suchne dvíhať! A skúšte ju dvíhať!
ste aj žonieri? Opravuj! Uvidíš! Tak teda žonieri, na môj polev! Rúfu! A teraz na pokot! No predsa, do slnečnej Itálie, do Friuli! Vy sa to platí a my si to užijeme! Hej, Mircien, na Friuli! Hej, Mircien, na Friuli! Ešte uvidíte aj v rámci gala programu. Ešte sa vám predstavia v ďalšom.